Dámy a páni, vítajte opäť na kanáli Odhalené UFO prípady. Aj dnes si pozrieme podľa mňa veľmi zaujímavé videá z celého sveta, a to najmä už z júna, čiže z tohto končiaceho sa pomaly mesiaca. A tu vidíte takúto zaujímavú formáciu svetiel na oblohe v tvare V, a pokiaľ sledujete tieto videá na Facebooku, hneď teraz sa kliknite v odkaze alebo v popisku tohto videa a dostanete sa na môj YouTube kanál, kde verím mi necháte aj odber. Ďakujem. No a my pokračujeme ďalej, a to v Mexiku. Trošku si odskočíme do roku 2022, nech to máme trošku zaujímavejšie. A tam sa podarilo natočiť takýto zaujímavý objekt, letiaci oblohou v tvare nejakej lopty amerického futbalu. Ťažko povedať, video nie je príliš dlhé. No a vráťme sa opäť do júna do Nemecka, kde sa podaril takýto zaujímavý záber, kde vidíme aj časť zeme a nejaký hangár, takže dá sa predpokladať, že toto video bolo točené z nejakého vojenského zariadenia alebo z nejakého letiska. No a skúste mi napísať vy do komentára, čo si myslíte, čo by toto mohlo byť. Ďalej tu máme Španielsko. A to konkrétne takýto cigaretovitý objekt. Tu sa môžeme na ňom pozrieť aj zblízka. S trošku roztraseným videom, ale musíme brať do úvahy, že príliš veľké zazumovanie znamená naozaj potom veľmi ťažko udržať nejaký letiaci objekt v zábere. Norsko, 23. maj, rok 2023, takže zasa si odskočíme trošku do minulosti, ale prečo nie, keď máme k dispozícii podľa mňa veľmi zaujímavé video, a to z mája, 3. mája, kedy po oblohe plával takýto objekt, ktorý nemal problém urobiť aj extrémne rýchle zrýchlenie. A ešte raz a je preč. Ďalej tu máme Chile bez určenia nejakého dátumu, pretože ide zasa o odtajnené video, ktoré natočil niekto, kto si myslel, že tieto veci sa môžu tajiť do nekonečna, no a pomaly sa niektoré tie videá odtajňujú, aj keď to prvotné nadšenie, si dovolím povedať, trošku opadlo, pretože možno sme čakali lepšie zábery, ako nám vláda Spojených štátov ponúkla, ale nevadí, máme tu tieto amatérske videá a tie sú veľakrát, ako aj toto video, veľmi zaujímavé. Ak sa vám tieto videá páčili, nezabudnite na palec hore pod video, odber a teším sa znova na budúce.